Dámy a páni, dovolte mi, aby som vám dnes predstavil v našej relácii postavu Dom, zasad strom, nového šikovného kutila Lukáša. Lukáš, ahoj. Ahoj. Lukáš, ty si macher na drevo, je to tak? Snažím sa. Je to moje hobby a snažím sa. Podľa mňa sa snažíš veľmi dobre, pretože dnes si vyrobíme takýto krásny, čo to je, obal na kvetináče? Je to obal na kvetináče. Uh-huh. Táto požiadavka prišla od manželky. Áno. Keďže chce si dať takéto kvetináče na okno a mne sa to až tak veľmi nepáči. Áno, tak si to takto vylepšil. Tak je to takto vylepšil. Vieš, čo sa mi to najviac páči? Tento vzor. Ja som zobral inšpiráciu, keď sme boli v Liptove, mm-hmm. Takže my si ukážeme, ako sa takto vzor vyrobíme. Dobre, super. Takže čím začneme? Zameral som si celé okno a zhruba, mm-hmm. aby sa mi zmestil tam tieto dva kvetináče. Na šírku kvetináču som si pripravil tieto tri dosky. Áno. Začneme tým, že si spravíme tie vzory. Tým. Hneď tým najťažším. Hneď tým najťažším. Tak poďme na to. Dobre. Zameriame si stred, že doska má výšku 14,5 cm. Áno. Čiže takže dáme 7,25. Rôznym skúšaním, metodami. Áno. Som si nejaké tie rozmery zadefinoval, aby nám vznikol ten pekný vzor. Áno. Teraz si zameriame 3 cm od stredu na jednu stranu, 3 cm na druhú stranu. S týmto vrtákom 25 mm si vyvrtáme do vyznačených miest diery. Áno. Dur. Nevadí to, že to z tej vnútornej strany bude také rozštiepené? No, to sa budú pozerať iba kvetináče. Tak... Dobre, a tým to nevadí, hej? Ale ja som si všimol, že ty si tu dal takúto doštičku, aby to teda nevadilo to ani tým kvetináčom. To som si dal iba z toho dôvodu, že ano? Keď ja som to mal priložené na okno, tak ten kontrast nebol taký pekný, čiže boli tie diery vnútri tmavé. Aha, tak. Čiže hej. Aby to bolo také svetlejšie v tej diere, tak kvôli tomu som si... Áno, tak si tam dal takúto doštičku, aby to bolo krásne biele. Dobre, to je super. A teraz by sme mali spraviť takéto tieto oblinky okolo také pekné. Toho. Čiže čo, zmeníme násadku asi? Zmeníme aj násadku a zmeníme aj nástroj, použijeme hornú frézu. Aha. Trošku to vypálilo. Aj to. Čaro nechceného, vidíš? To nevadí. Dobre, a tuto vlastne spravíme so všetkými dierami. Áno. Tie chlopky si potom ešte obrúsime. Áno. Lukáš, vieš, čo sa mi najviac na tomto páči? Že týmito kružnicami my sme tu urobili taký pekný vánkušik. To sme chceli aj docieliť. To je krásne. A pritom tak málo roboty. Áno. Dobre, ideme teraz na tie menšie, hej? Teraz použijem klasickú frézu, ktorá vlastne je na hrany, na odhraňovanie. Áno. A ona je zaujímavá v tom, že má dno. A tie plátky má iba po obode. Plátok má možno šírku nejakých 4 mm. Áno. A tým vlastne my docielime takúto kružnicu. Že sa len tak trošku ponoríme do toho, hej? Dobre. Krásne. Toto by som zvládol aj ja, ale radšej nie. Ja sa ešte náhodou, čistou náhodou prevrtám durch a bude to sa nedá, vlastne ten nástroj sa nepustí hlbšie. No ono ti to vlastne zastaví vtedy, kedy to má. Áno, áno. Tak super. Tak vzory máme krásne porobené. Áno. A teraz čo? Vlastne dáme tie dosky dohromady, nie? Ešte niečo? Ja by som si ešte predtým vybrúsil. Čiže čo, brúsnym papierom to trošku prebehneme? Ja použijem ty máš na to stroj. Unášať brúsny z netkanej textíly. Mm-hmm. A on vlastne spraví to, že nám aj zvýrazní štruktúru dreva takisto, ako je tu. Mm-hmm. Krásne je to. No dobre, tak poď, ideme to. Dobre, dohromady, ideme to poskladať. Predvrtáme si diery. Áno. Predsa budeme po krajoch skrutkovať, tak aby sa nám drevo neroštípilo. Pozor, na jednej strane budeme skrutkovať, ale tuto spredu, aby to bolo pekne hladké, tak tam použijeme ten kolík. Áno, tam použijeme drevené kolík. Ale iba na zakrytie hlavičiek z drevoskrutiek. Do stredu tých dier. Áno. Znovu vyvrtám dieru, tá už môže ísť. Áno. Pretože do tej dierky už pôjde skrutka. Áno. Dobre, a ideme to spájať, hej? Ideme to spájať, áno. Takže zoberieme si jednu z tých doštičiek, čo sme si pripravili. Uh-huh. A môžem ťa poprosiť, no, iba podopri, aby sme mali výšku rovnakú. Dobre, a budem to držať pevne. Áno. Si to takto nastavím. Tie milimetriky nevadia, ešte to budeme brúsiť. Áno, áno, tak sa to tak zároveň. Lukáš, my sme na niečo zabudli. To sa nebolo, lebo... Túto poslednú zlepíme, lebo táto je čisto iba kvôli tomu, že sú to dosť dlhé dosky. Áno. Tak aby sa to časom, keďže to bude vonku, nevyklúti. Hej, čiže to je len taká poistka. Áno, čiže áno? To na konci, keď to by mať hotové, dáme do stredu a prilepíme. Dobre. No super, takže máme to hotové? No ešte nie, ešte si musíme prekryť tie hlavičky, tých drevoskrutí. Aha, jasné, na tie kolíky sme zabudli. Áno.
Lukáš, nebolo by jednoduchšie hneď to spojiť tými kolíkmi? Nie, každý má napríklad tie značkovače. Každý má určite desinu vrták doma, každý má 3 mm vrták doma. Mm-hmm. Ale tie značkovacie kolíky, aby sme to mali dobre spravené, tak nemá ich doma každý. Hej. Ja ich mám doma, ale podľa mňa takto je to aj rýchlejšie. A jednoduchšie. A jednoduchšie. Dobre. Lukáš, finišujeme, takže ideme teraz brúsiť. Ja vidím, že si tam zmenil nástavec. Áno, dal som si tam brúsny unášač na drevo so zrnitosťou 40, aby mi išlo čo najrýchlejšie dať dole tie kolíky. Ešte vyskúšajme, že či sme sa trafili a či tie kvetináče nám tam sedia. Čiže treba potom nechať, že aby boli možno nejaké 2 tie centimetre vyšší ten obal, ako sú tie kvetináče. Mm-hmm. Potom vlastne tie kvety sa budú rozrastať, čiže môže tam byť aj nejakých 15-30 cm priestor medzi nimi. Super. Lukáš, ďakujem ti veľmi pekne. Teším sa na budúce. Ja sa teším. Som rád, že ste u nás boli. A čo si si pripravil na budúce? Na budúce si môžeme urobiť nejaký čučoriedkový záhon. Vyvýšený záhon.